som včera zistil, že na Slovensku je idem na ten stage a v Čechách je to tá stage. Áno, aj tá Paříž. Tá Paříž. Tam, kdež Paříž, tak Paříž teda. Ako. Paříž, pořádne. Minule sme pařili taky. Sme sa vypařili. Tam je dokonca, že rukojemník, že to rukojmí. To rukojmí, áno. To je zvláštne veľmi. Najzvláštnejšie je, že horník chodí do dolu. Áno, to úplne. Ja som to tak hovoril môjmu kamarátovi v Havířove. Hovorím, čo to máte? Akože, jak je to, že horník chodí do dolu? A on hovorí, ty nebudeš vypravit, když vy šedneť sa do motora a idzeť sa do babky. Co to je za debilu? Idzem do baby, idzem do baby. To boli príbehy Ibrahima Majgu, ktorý chodieval vždy, jak žil na tom internáte. A vždy sa tá pani vrátnička pýtala, kam ideš, Ibrahim? Idem do kamarátky. A ona vždy hovorila, no nebuď dlho. Tak no, snáď poslúchol. Tak máme tu už toho tajného hostia. Ja verím, že... Máme. Ja verím, že nášmu tajnému hostovi... Nevadí, že sme sa potrebovali vyrozprávať. Tak... To len kvôli artikulácii.